Dúfam, že mám mikrofón úplne v poriadku, bez toho, aby mi to prekryvalo tváričku. Minule sa to podarilo, takže nazdar, vítaj pri novom videu. Dneska malo byť skôr, lenže vieš, vyšiel nový datadisk na World of Warcraft a neviem sa od toho odlepiť. A neviem, ako sa mi vôbec podarilo odlepiť sa od toho teraz. No, ale čo som vám slúbil, to, že natočím video, reakcia na váš airsoftový gear a podobné airsoftové veci. Tak sa môžeme pomaly do toho pustiť. A vopred ďakujem všetkým za to, že ste prispeli svojimi obrázčekami. A ideme si skontrolovať, čo za skvosty sa skrývajú vo vašich skriniach. Takže máme tu prvý gear od Jindřicha. No a poďme sa pozrieť, čo má. Chalanisko má klasickú masku, nejaké zvaracké okuliare, šiltovku, aby mu niekto nedal headshotík a nejaké AR-ko, M-ku a EOTech. Tá nášivka ti hrozne svieti, bráško. Hrozne ti svieti, ale jasné, hej, je to medic. Medikov buď neznášate, alebo ich milujete. Záleží od toho, na akej strane týmu ste. No a inak akože pekné pozadie, vidím, že si dlho asi vyberal svoj status, ktorý mám zareagovať, pretože vidím, že tu si všetko vyházal zo skrine. Ale myslím si, že úplná pohodička, si taký ten týr teplakovca, ktorého všetci radi na airsoftových akciách podporíme. Neviem prečo, ale viac ma zaujala tá tvoja tapeta, to vyzerá jak u nejakého pravého ruského slavika, proste izbe, vieš. Ale inak cením klávesnicu. Ty vole, ty máš rovnakú klávesnicu ako ja. No, dobre, tak teraz mi už ani nevadí to, že máš na tej puške optiku. Pretože máš rovnakú klávesnicu ako ja. A vidím, že tu máš dokonca aj uzdro na GoPročku. Dobre. Okej, okay, dobre, fajn. Ale to je pravdepodobne tiež Jindřichové. Jo. Tuto to máme vo všej kráse. Helma, nášivka, dve kamery. Kamo, ty si ideš videa, pošli mi link. Na Airsoftový gear, moja láska, vzor 58 od Aresu CZ75. Tak poď ukáž. Oh. Gadem, kamo, to sú jaký fešaci. To sú jaký fešaci, pozrite sa, chlapci, takí dobrí kamarádi, že spolu idú do lesa na trnky. Dúfam, že ste ich stihli všetkých pooberať. Trošku sa mi nepáči toto. To máš oblepenú batériu lepiacou páskou? Mohol si spraviť nejaký detail, ale hej, chalani, pekná fotka. Toto, čo ti trčí z hlavy, to je úplne epické. Ja viem, že je to komín, tak sa ukludni. Nič, parádna fotka, chalani. Ó, prasátko má, prasátko, smajlo má. Tieto M-ky sa mi strašne páčia na CQB-čko, kamo. Chcel by som si takú jednu zadovážiť niekedy. Ako ste si mohli všimnúť, takým jedným podobným prasátkom som hral, to som mal nejakú ICS-ku. A hrozne dobre sa mi s tým hralo, lebo je to maličké, kompaktné a dobre to strieľa. Kamo, ešte ten krátky zásobníček. Dobre, ty kamarát, dobre. Je to, akože táto puška je hrozne dlhá, ale krásna. Vždy ju rád vidím na akcii, vždy. Odpívaná. Akačenko. Ježiš Mária, ten EOTech, kámo, come on. To vyzerá hrozne s tým EOTechom. Né. Vidím, že tu máš aj tento bubnový hajzel. Tak si ideš riadne bomby, kamarát. Pravdepodobne je to drevo. Vyzerá to jak drevo, takže akože cením, hej. L96, dve AR-ka, krása, pištole. Čo to je? To je Desert Eagle? No jasné, to je Desert Eagle. Glock pravdepodobne 17. Nice. Akože, hej, tá L96, není som fanušik L96. Ale proste to, že to máš krásne takto pokope, niekde na stene, cením, kamo, cením. Osinion. No. Ty si ideš takú klasiku. OK. 911. AMK. Ten tlmič. Cute. No jasné. Ohohohoho. Toto je krása. Osinion, to je kov. Dúfam, že je to kov. Ježiš, to vyzerá krásne. A toto je čo? Ale toto vyzerá nádherne. Oh man. Dobre, máme tu Alexana. Čo hovoríte na moju M4-ku? Že fotku si poslal strašne malú, nemôžeme z toho zoomnúť a vidíme z toho hovno, len to, že je to klasická M4, ale díky ti za fotečku, bráško. To vyzerá, keby si mal zoom kameru na tlmiču. To je hovno. Dobre, máme tu Glocka, máme tu AR-ko s optikou, na
To tam máš pripevnený magnifer, alebo to len akože máš k tomu doložené? Dúfam, že to máš k tomu len doložené, lebo to by bolo... Počúvaj ma, Jindřich, ty ideš také bomby, kámo. No ukáž. Sniperka? To je čo? Je čo toto? Čo to je? Čo to je? Je to nejaká MP5-ka, AR-ko, AK-čko. A však ty si... Kámo, ty si ideš také bomby. Máme tu Verbiho. Verbi... Krásny kúsok, to vyzerá jak nejaká Delta Armory, či? A máme tu ďalšieho Chološa s gírom. No. Kamaráde. Takto sa s ružičkami odfotiť, ty si veľký romantik. Dobre, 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 dobrý bojovník, dobrý, dobrý kámo, dobre, dobre, dobre. Cením tie chrániče. Ja mám problém s chráničmi, že vždycky keď si ich dám, pravdepodobne máš taký problém aj ty, že sa ti zošuchávajú, tak si ich plánujem prišiť o nohavice. Alebo si kúpiť priamo také nohavice, na ktorých sú už pribudované. Toto je, čo je, Erik? Když sem všichni dávajú ty super vytunené a hodne pekne kvery, tak ja sem dám svoj M4 znetvorenou pevnou pážbou. No ukáž. Wow. Damn, son. Neviem, či je to divné, ale trochu mi v ňom cinklo. OK. OK. Veľmi, veľmi sexy, počkaj. Dáme tam. A pes, na tvoje zdravie, to vyzerá fešne. Máš to krásne, úhladne porobené. Dobre, máme tu ďalšieho, máme tu Pivana v jeho maskovacej zbroje, hej kao. Vyzeráš tam strašne smutný, kámo. Vyzeráš tam veľmi smutné, kámo. Dobre. Ale hej, a však kámo, však hej, come on, cením, dobre. Tá vesta je super, sa strašne hodí k tým, k tomu giličku, asi. Dobre, nič nehovorím, môže byť. Viete čo? Takto. Tuto ukončím. Necháme si ešte pre ďalší diel. Kto chce, pridajte sa na môj Discord. A do roomky Airsoftové zbranie pridávajte fotky svojho gíru a to, s čím sa chcete pochváliť. Túto sériu by sme mohli normálne že zadovážiť, že to by reálna séria na mojom channeli. Myslím si, že je to super. Fakt sa mi ľúbia veci, ktoré sem posílate. Hej, niektoré sú také, aké sú. Ale pozri sa, keď tam hodíš nejakú škaredú zbraň, ale zároveň si dobrý hráč, tak je úplne jedno, čo držíš v ruke, keď vyjebeš celý tým. Chápeš ma do oka? Dobre. Ďakujem všetkým mojim členom, ktorí sa teraz tu objavujú v tomto slajde. Ste úžasní za to, že ma podporujete. Dúfam, že tých peniazí neľutujete. A takisto, kto z vás ma chce nejako trošku podporiť, tak tiež sa môžete stať členom. Budete mať za to nejaké benefity, ktoré si môžete potom prečítať predtým, než sa stanete týmto členom. Dobre. Nie, počúvajte. Ďakujem vám ešte raz. A majte sa krásne. A nezabudni. Rob to, čo ťa baví, jedného dňa to privezie ovocie.